Philips sa pri rozvoji spoločnosti rozhodol určite investovať do vývoja jedného zo základov svojho úspechu – do televízorov. Zariadenie z radu 5500, konkrétne PFL5527K, to len potvrdzuje. Už na prvý pohľad zaujme na prevažne modrej škatuli zelená samolepka, ktorá informuje o tom, že televízor je mimoriadne úsporný, keďže patrí do energetickej triedy A+. Elektrickou energiou to začína aj v balení. Do oka hneď padne sieťový kábel. Ak potrebujete vyššiu analógovú kvalitu, nezabudlo sa ani na komponentný kábel. Skrutky pre upevnenie stojana k televízoru sú tiež pribalené. Ďalej tu máme Philipsácky diaľkový ovládač, ale aj nostalgickú spomienku na dobu, keď fičali káble z kart. Potešia aj pribalené batérie. Určite sa oplatí mať po ruke návod, najmä v tých začiatkoch. No a dostávame sa aj k praktickému stojanu a na záver aj k samotnému televízoru. Čistý a jednoduchý dizajn tohto televízora reprezentuje trend dnešnej doby, a to stenčovať, stenčovať, stenčovať. Ale na druhej strane zase uhlopriečky zväčšovať, zväčšovať a zväčšovať. Pravdou však zostáva, že už na prvý pohľad je PFL5527K od Philipsu moderný televízor a pri druhom, podrobnejšom pohľade zistíte, že je aj nabitý funkciami. Ako prvé treba spomenúť 3D, ktoré sa dnes od televízorov vyžaduje, a tento nárast je priamo úmerný nárastu titulov nakrútených touto technológiou. Ale čo s tými filmami či programami, ktoré o treťom rozmere ešte ani netušia? Jednoducho vám ich televízor v reálnom čase prepočíta aj do priestorového videnia. 3D okuliare tak nemusíte dať dole ani pri správach. Tretí rozmer však neprináša výhodu len pri sledovaní videa, ale zasiahol aj do hrania hier. Ak totiž hráte na jednej obrazovke dvaja, už nemusíte hrať len v akejsi úzkej zobrazovacej ploche. Jednoducho, ak si nasadíte 3D okuliare, televízor sa postará o to, aby mal každý hráč pre seba celú obrazovku, no zároveň videl len svoju postavu, ak si to želá. Ovládanie sa tiež posunulo s dobou. Skákať cez programy len tak s pomocou diaľkového ovládača nie je preto jediná možnosť papučového telocviku. Po stiahnutí šikovnej aplikácie môžete televízne programy prevetrať aj pomocou smartfónu či tabletu. Uľahčí to nielen ovládanie televízora, ale aj naopak, pomyselne zväčší uhlopriečku vášho webového prehliadača v telefóne. Na toto všetko však musí byť váš televízor pripojený k internetu. Možnosti sú dve – FTP kábel alebo bezdrôtové Wi-Fi. Pripojením získate prístup k Smart TV, čo je aplikácia, v ktorej máte všetko, čo potrebujete, na jednom mieste. Takže váš programový maratón sa rozšíri o požičovňu filmov, komunikáciu cez sociálne siete alebo o pozeranie videa z videoserverov. A k tomu pridáme aj informáciu, že Philips PFL5527K vám video, hoci aj z externého média, dokáže nielen premietnúť, ale aj nahrať. Stačí pritom iba zapojiť USB disk do príslušného konektoru. Podčiarknuté ščítané, televízor, ktorý rozhodne zaujme. A tak ho môžeme s čistým svedomím zaradiť medzi základné kamene ďalšieho úspechu firmy Philips.